Kúpeľné mestečko Trenčianske Teplice sa prebudilo do nepríjemného rána. V noci tam vyčíňali vandáli, ktorí za sebou nechali spúšť a poriadne škody. Obyvatelia mesta sú pobúrení. Celé námestie, všetko rozbombardované, poprevácované kvetináče, vytrhané kvety, poničené smetiaky, prevrátené kontajnery s papierom, so sklom, s kovami, no ako neskutočný bordel. Som z toho zhrozená. Niektorí ľudia jednoznačne nevedia, ako sa správať, nevedia sa vpratať do kože. Toto sa nerobí. Či bol nadrogovaný, alebo opitý, nie. V žiadnom prípade. Ide to od mesta až sem. Obyvatelia Trenčianskych Teplíc zúria. Vandali, ktorí sa v noci prehnali mestom, zničili všetko, čo im prišlo pod ruky i nohy. Mesto pritom len deň predtým zorganizovalo veľké upratovanie. Vyčistili sme si fakt, dá sa povedať, celé mesto. A nedeľa ráno sme sa zobudili a takéto prekvapenie nás čakalo. No, môžem povedať len, že mi je z toho fakt smutno. Páchatelia sa z námestia presunuli na neďaleké sídlisko, aj tu po sebe nechali poriadnu spúšť. Za toto žiadna basa nič. 30-60 dní tvrdo od rána do večera makať a dávať všetko do poriadku. To psychopatie. Ja by som mu normálne dala upratovať pokutu peňažnú a ešte aj basu. Škody výšku, ktorých zatiaľ nevyčíslili, vznikli ako na mestskom, tak aj na súkromnom majetku. Polícia skúma záznamy z bezpečnostných kamier. Jedna z hliadok pritom mala v noci kontrolovať na námestí dvoch podozrivých mladíkov. S jedným z nich sme sa spojili telefonicky. Nás sme proste s Paťom videli a on utiekol ten tretí, vieš. A ja som povedal, že my sme ich nestavili, ale že my nevieme, kto bol ten tretí, chápeš? Mám informáciu, že boli zadržaní dvaja páchatelia, ale už ďalší postup neviem, to má v rukách polícia. Policajti obvodného oddelenia v Trenčianskych Tepliciach začali trestné stíhanie vo veci prečinu poškodzovania cudzej veci. Momentálne vykonávajú procesné úkony. Tuto už nepomôže normálny obyčajný trest, ako je priestupok a zaplatenie nejakej finančnej pokuty. Tu by pomohli také dobré stredoveké lámanie rúk napríklad. Toto si minimálne celý rok musia odpracovať aspoň. Je to odsúdenie hodné. Z Trenčianskych Teplíc, Hlubo Trautenberger, Televízia JOJ. Obyvatelia a návštevníci Trenčianskych Teplíc hovoria o pohrome. To, čo ráno videli, vraj ešte nevideli. Museli prekračovať zničenú zeleň a rozhádzané smeti. Niekoľkodňová snaha ľudí o skultúrnenie prostredia tak vyšla na zmar. Už od štvrtka pri príležitosti Dňa zeme organizovali v meste brigády a upratovali. Vyčistili sme si fakt, dá sa povedať, celé mesto. A nedeľa ráno sme sa zobudili a takéto prekvapenie nás čakalo. No. Dialo sa to v noci okolo polnoci až 1 hodiny ráno. Sú poprekacované smetné nádoby, kvetináče. V potoku sú porozbijané kvetináče. Ľudia, ktorí sa ráno vybrali do kostola alebo len tak na prechádzku, boli zhrození. Čo to hrozné. To boli takí nespratníci, čo sa do kože nezmestia. Bych ich doviedol a keď tu bude kopu ľudí, tak by to mali upratať. A plus pokuta. Fyzické tresty. Poriadne. Mladí muži pokračovali vo výtržnostiach aj medzi panelákmi. Tu si to odniesli aj veľké kontajnery. Poprekracované popolnice. Takýmto gavnerom, áno, a chrapúňom, nech sa vyjadrím vulgárne, áno, čo treba, by som povedal, do kriminálu. Na meste rozbombardované, sídlisko rozbombardované, no a ešte ich aj pustia. Mám informáciu, že boli zadržaní dvaja páchatelia, ale už ďalší postup neviem, to má v rukách polícia. Policajti obvodného oddelenia v Trenčianskych Tepliciach začali trestné stíhanie vo veci prečinu poškodzovania cudzej veci. Momentálne vykonávajú procesné úkony. Podľa našich informácií to majú mať na svedomí dvaja 21-roční mladenci z Teplej. Snažili sme sa cez brata jedného z nich s nimi stretnúť, čo aj prisľúbili. Nás sme proste s Paťom chytili a on utiekol ten tretí, vieš. A ja som povedal, že my sme ich nespravili, že na tých kamerách to je proste vidieť, ale že my nevieme, kto bol ten tretí. Na viacerých miestach sú aj kamery. Záznamy z nich bude polícia vyhodnocovať až zajtra. Z Trenčianskych Teplíc Michal Bujna, Televízia Markíza.